Čaute, zdravím vás. Takže je predo mnou prvá výprava v roku 25. Tento rok je to troška všetko posunuté, takže idem o 2 týždne neskôr a zas pred sviatkami, pred Veľkou nocou, takže rátam, že vydržím asi do piatku, lebo potom bude pri tej vode extrém. Po viaceré roky sa mi to neosvedčilo, keď je veľa ľudí pri tej vode, takže opäť idem na jednu vodu do Nového Mesta, ktorú som si veľmi obľúbil. Minulý rok som si tam chytil aj osobák na váhe 29,5, kde mi troška zahaprovala váha, ale tá ryba máva vždy cez nejakých 29 kg. Ja som mu nameral 27,5 bohužiaľ, ale potom som si aj tú váhu testoval, slabé baterky a nemal by som tú váhu držať tak, jak som mu držal v tom videu, ale jednoducho radšej na stojan a na háčik, takže to bude lepšie. No a idem tam, zase máme jar, je apríl, prvá polovička apríla, takže dnes fučí a uvidíme, jak bude. Vidieť to aj na tých stromoch, na tej celej zeleni, že je to minimálne 2-3 týždne posunuté. Dnes vám veľmi fučí, bude to také obťažnejšie. Znovu idem vyvážať s ložičkou, vymenil som RT4 za RT7, tak to idem trošku otestovať. Dúfam, že všetko bude fungovať tak, jak má a ja si tú rybačku užijem. Idem troška s takou, jak by som to povedal, také nie že neistota, ale také tie pocity. Narodil sa mi synček Marko, takže teraz sú s maminkou doma, má 2 mesiace, tak mi je to troška teraz také obťažnejšie odísť. Človek aj na to myslí, ako sa budú mať a tak, ale chýba ten relax pri tej vode. Práca, to je všetko v poriadku, aj na dome, aj všetko, ale toto je úplne iný relax, ten koníček, to trávenie v tej prírode a pri tej vode, takže tie úlovky to už je nás taký bonus, čo nás poteší a to, čo nás na tom baví, takže uvidíme, ako bude. Držte palce a dúfam, že pôjdu ryby. Čaute. Takže je okolo obeda, ja už som na mieste, miesto voľné a idem sa pomaličky vybaliť. Má fúkať ináč takto, juhovýchod, 5 dní, tak ma to dosť láka aj na tú druhú stranu jazera, keďže to je teplý vietor. Si myslím, že tie ryby budú aj tak viac natlačené na tej zadnej strane, ale vytipoval som si toto miesto, takže vyskúšame. Takže veľký plac, je to flek na rohu a čo sa mi vlastne dosť ľúbi, spájajú sa tu 3 štrkoviská, jedno pokračuje to dozadu a vlastne tu, čo sa budem snažiť tie ryby odchytávať v tom strede tuna, takže uvidíme, či to niečo prinese. Miesto, hovorím, veľmi pekné, idem spať v aute, takže takto som si to nejak odparkoval a idem to povybalovať. Stojaník, loďka, krmeničko a ideme na to. Sláneček 24, 20 na Big Bčko, Chili Squid 20. Takže dobre som sa vyspal, o 9:30 som už zalahol a na 5 budík, aby som si to všetko nachystal. No a prvá udica je už vyvezená. Samozrejme ten blbý čas do 9, čo ak tie ryby žerú v noci, to nevieme teraz a cez deň včera som záber nespravil. Hľadám ešte miesta, kde by tá ryba mohla byť. Nádherná scenéria,
milujem tieto rána. No a už ideme vyviesť pravačku, už tam mám a teraz ideme na lavu, takže momentálne rôzny mix aj s peletami, sláneček, Big Bčko, všetko namočené, tu je aj chili squid, takže takto do lodičky a idem to vyviezť na nejakých 130 metrov z hrany, ak mi to ide hore na 2 metre, takže skúsime, či tie ryby tady to nepreplavujú. No a uvidíme, držte palce. Moc ryb mi na sonári neukazovalo, ale dúfam, že prídu. Toto ja ľúbim na rybičkách, cereály, ovocíčko, fajnová kávička. Mňamka. Idem na to. Dobrú chuť. Ráno jedna malá rybka. Našiel som nové miesto, 3,5 metrovú hĺbku. A dal som tam ronirik popku, mango, na to hneď došiel asi do pol hodiny záber, tak toho som vybral a hneď som tam dal NutraKrill 24 s popkou, takže uvidíme. Takže miestečko by mohlo byť dobre už len dočkať, aby nabehla tá väčšia ryba, ale nekrúžkujú tie ryby, zatiaľ nič, aj na tom sonáre veľmi poskromne tie ryby vidieť. Takže uvidíme, dúfajme, že to bude dobré. Dobrá kávička, jaj. NutraKrill, NutraKrill. Dvadsaťštvorka NutraKrill, konečne záber. Idem to dozdolávať. Lišček taký 6-7 kg, konečne záber na NutraKrill na 24. Je náš.
vypal olovo a ide jak ďas. Opäť nutrakryl. A idem zdolávať. Zajtra má pršať celý deň. Pofukuje. Ale už tretí záber z toho miesta, takže ľavá udica ide, pravá zatiaľ nič. Tak s pravou budem musieť špekulovať. Je tam! Krásny! Nádherná ryba. Wow. Bomba. Idem pre podložku. Nutrakryl. Yes. Nádherná ryba. Krásny. Bomba. Farba. Jarná nádhera. Ukáčik. Takže dnes tretia rybička, už krajšia. Rátam, že tak 13, 14 možno, že nabere, uvidíme, odvážime. Nádherný lisec. Miestna voda, ale ryba krásna. Pozrite. Nádhera. Yes. Krása. Pozrite tu papu. Nádhera. To je ono. Yes. Konečne na rybách tento rok. Krásna, krásna ryba. Jarná bomba. Máme apríl, je to troška posunuté tento rok. Je chladnejšie, ale prišiel. Poješ naspäť. Ja. Paráda. Pozrite tú farbu. Nádhera. Bezchybná ryba. Plutvy. Krásne. Dobre prezimoval. Tu bol krásne chytený dole, takže montáž funguje. Nádhera. Yes. Krásne šupinky, tuto 3 malinké. Bomba. Také maličké, zlaté. Môžeme ho ispustiť. Pošli deda. Toto je ono. Čaute. Čaute, dobré ránko. Takže máme útorok. Vyviezol som, je 6:10, od 6:00 sa môže chytať. Celý deň má pršať, má dojsť aj nejaký vietor, takže na hlavu som hneď obul 30 guličku a na pravú som dal teraz 2,24. Na hlavu som dal chili squid 30 s popkou bielou, ktorú mám prekapkanú black pepperom, a nutrakryl 2,24 išli na pravú, takže uvidíme. Jak sa povie, buď alebo. Keď tak zajtra to zase zmenším a uvidíme, lebo včera tiež len 3 zábery boli na 24 guličku, ale aspoň došla pekná ryba. Vonku nám mrholí, ale počasíčko fakt perfektné. Nádhera. Je tu parádne. Takže bol záber, ale malinký kaprík násadový. A takto 2,24 nutrakryl. Klasický náväzič, čo stále používam. Nič iné nemením. Jeden háčik, kuršenk medium.
krúžok a hotovo. Odpadávajúce olovo, 35 cm návezec. Takže vyvezeme to tam znova a uvidíme. Má sa to počasie zhoršovať, zatiaľ je to fajn. Parádne. Ideme to dať na miesto. Opäť Nutracryl 224. Po dlhej dobe za záber. Na jednej udici mám 224 Nutracryl a na druhej 30-ku, takže čakám. Malo pršať, fúkať, preto som to tam dal, tie väčšie nástrahy, tak uvidíme. Držte palce. Yes, je tam. Opäť Nutracryl 224. Pokračujeme. Není veľký, ale paráda, teším sa. Nádherný pupkáčik. Krásne šupiny. No bomba. Nádhera. Pozrite sa na to. To je ono. Nádherná ryba. Wow. Yes. Potešil. Fajnový. Pupky. Bomba. Krása. Teraz som vyviezol, je to tam 10 minút, 224 Nutracryl a už zás ide. Vidíme, čo bude na konci. Čaute. Čaute, nádherná ryba. 16 kg, Nutracryl 30,
Všelijaké 30-ky tu mám, ale musel som ísť za Peťom vedľa, nech mi pojiča, ten mal balánsku 30-ku a za pol hodinu 16 kg. Nádherná ryba. Ja. Šupináč. Cez 16 kg. Ja. Nádhera. Poď aj bližší, Peťko. Yes. Krásny. To je ono. Konečne som sa dostal na ryby tento rok a ide to ako vždy. Teším sa. Najprv to tak nevyzeralo, ale už som ich zase troška rozkrmila. Bomba je tam. Krásny. Ešte pošli voľakého deda, takého 10-kilového aspoň. Navyše nech má. Moj. Pôjdeme naspäť. Čaute, dobré ránko. Vyspatý som moc veru není, nejaké možno 3 hodinky. Volal som furt s chalanmi na Balatone. Hofy 31 kg. A v zápäti na to asi, ja neviem, hodina 2. 22,80, takže držím im palce, lebo toto môže byť top 5 big fish rýb, takže za mňa úplná paráda. Ale budem to musieť cez deň troška dospať. Bol som ešte v noci prikrmiť už keď som bol hore. To bolo tuším okolo 1, keďže sa chytal len do 9, takže vysypal som tam asi 4 alebo 5 kg bojlisu, taký mix 20-24 a včera strašne fúkalo, dnes až tak nemá, má byť celkom fajn teplo a vietor len tak do 25 km za hodinu. Takže cítim sa dosť rozbito, ale idem to povyvážať a budem oddychovať. Takže po 6. prúty sú v ohni, na ľavej 30-ka balánska, Nutrakryl a teraz som vyskúšal 2 balánsky 24-ky sláneček, keďže s ním aj krmím, tak som to tam vyviezol. Uvidíme. Nádherná scenéria, toto ľúbime tieto ránami. Rybári, že? Bomba. Takže máme tu ranný záber a ryba cez 14 kg, nádherný lisec. Sú tu krásne tie ryby, ideme sa pozrieť. Wow, nádherný, yes. Krásny, tmavý, bomba. Je to tam. Nádhera. Yes. Fajnový. Jaj. Dobre. Dobre. Nádherná ryba. Tu má troška zrastenú plutvičku. Mu maličky sa mu to asi odlomilo, ale majú nasávače riadne. Zjedol 30-ku gulu Nutrakryl, takže nemá s tým ani 14 kg ryba problém. A ideme ho vrátiť vode. Ďalší záber. Tentokrát krmím tam aj toho slánečka 24, tak som dal 2 balánsky. No a za 3 hodinky to zobral, takže ideme sa pozrieť na váhu. Sak má 1,8 a ja rátam takých 16-17 kg by to mohlo mať, čiže keď tam ukáže 19, koľko máme váhu? 18,750. No necelých 18 kg ryba. 17,900. Ešte som to mal aj položené. No, nebolo to ustálené. No však ono sa to ťažko. Je to tam. 18,700. 18,700. 17,80, 17,90 ryba. Dobre, nie hovorím. 18,700.
minus 2 kg je 16. 16, áno, čiže 16 800. Taký jak včera, brutál. A ryba necelých 17 kg, 16 80. Nádherný pupkáč, šupík. Troška bližšie. Nádherná ryba. Wow. Yes. Vysávač. 2,24. No nádhera. Bomba. Nádherné ryby jarné. Z miestnej vody niečo neskutočné. Moc sa teším. Rybačka brutál. Ale už sa teším aj domov za rodinkou. Malinký, dvojmesačný. Prečerom mal 2 mesiace, takže idú aj ryby. Ja sa teším veľmi. Čaute. Takže takto to funguje. Jednoduchá montáž, moja najobľúbenejšia ako vždy. 2,24, teraz je tu sláneček. Kuršeng medium číslo 6, háčik. Tak toto pekne pôjde naspäť do vody. Náväz je cca 30 cm. Úplne jednoduché. A funguje to, to je dôležité. Držte palce, rozbieha sa to. Ešte mám zajtra jeden deň a piatok. Po pol hodinke záber, idem na to. Pozerá na peknú rybu. Je tam. Fajnový. Dobré ránko, takže zdolal som kapra a tu chudák takúto montáž bol chytený a má to celé zapálené, tak mu to ošetríme. Dobre, kde choď bližšie. Už starý háčik, taký aj vyhnitý, Ronirigový systém s olovenkou. Krásna ryba. Mliečak. Ale dal mi zabrať, tá plutva je neskutočná. Veľký, pekný, nádhera. Tento si zase zobral 2x24 slánečka. Nádherná ryba. Bomba. Na chvíľu pôjdu do trenia. Voda sa oteplila na 17 stupňov, dávam tomu tak 2-3 týždňa a pôjdu. Nádherný. Strašné plutvy má tento. Bomba. Pôjdeš naspäť. Je tam! Jaká ryba! Jaká ryba! Popiči! Pop! Ach! Kokos, jaký šulec! Aha! Yes! Yes! Nádhera! Wow!
Yes! Wow. Podľa mňa 20. Yes, yes, yes! Konečne som si takúto vec dal, lebo tej váhy to je ťažko. A ideme na to! Je! Koľko tam je? 24, 700, 800. Koľko to je? Cez 22,5 kg ryba. Yes! To je ono! Miestna voda. Brutál! Brutál, aha, jaká ryba. Aha. Nádherná ryba, cez 22,5 kg. Wow. Nádhera! Yes! To je ono. Z miestnej vody to je brutál, jaká ryba. Wow! Nádhera! Yes! To je pupek. Prichystaný na výter. Wow. Poješ naspäť. Wow. Yes! Je to tam. Sláneček 24 balánska. Dvakrát. Ja, teším sa. A tieni. Je to tam, Ľubo, ďakujem krásne za pomoc. Je to tam, konečne. Odvážim teraz sak. So sakom malá ryba 24 700 a nejaké drobné. Takže odvážime teraz sak. Uvidíme, koľko bude mať. Ukazuje 2400. A keď bol mokrý, pridáme nejakých 200-300 gramov, tak ryba má 23 kg! Yes! 23. Brutál, brutál, po piči. Yes! Ach jaj, bomba. Ďakujem. Takto si tu vegetím. Ryba brutálna, takže už môžem ísť veselo, taký spokojnejší domom. Zabralo to fajnovo, 2,24 sláneček, troška som ich orezal balánsky, takže nadľahčený bojlís. A zajtra má troška mrholiť, taká zmena počasia, ešte to by mohlo pomôcť, to je vlastne veľkonočný piatok. No a pôjdem pekne domov, sobota, nedeľa, pondelok, zase troška porobiť aj na dome. Musím to tak striedať, ryby, dom, práca. Ale všetko je, jak má byť. Takže hlavne nech sme zdraví a ostatné všetko bude. Veľmi sa teším tej rybe. Takže bomba, bomba. Krásny oddych, príroda brutálna. Tá jar je proste fajnová. Idem sa napapať a zás máme jazdu. Jazda. Musím ísť dolávať. Nedá sa mi aj točiť, aj držať to v ruke. Idem na to. Fúka, ale zas riadny lisec. Brutál. Aha. Jaký chrbát. Brutál. Nádherná ryba. 15,5 kg. Táto šupina je brutálna. Aha.
Nádhera. Krása. Pekná ryba, pekná. Yes. Nádhera. Wow. Nádherný. Ešte si ho pozrieme z druhej strany. Bomba. Jaj. Lisec krásny. Bomba. Ideš naspäť. Opäť sláneček 2,24, teraz to jazdí a ten sláneček dáva väčšie ryby. 2,24, balánsky, paráda. Je tam, mám záber. Teraz som to veď vyviezol, sláhneček opäť záber. Idem zdolávať. Nádhera, čaute. Fučí neskutočne, čo je na tú rybu dobre. Voda 17 stupňov už, čo je brutál. A tu mám ďalšiu knedlu. Knedlu. Aha. Raketa, raketa. Wow. Ideme to zdokumentovať. Ďalšia nádherná ryba. Rovných 16 kg. Lišček, parádny. Pupkatý. Akože dnes je brutál deň. Už také ryby idú. Teším sa moc. Nabiehajú na to miesto už. Fajnovo. Sa pozrieť. 16 kg. Zas sláneček, dve balánsky, 24. Sa to snažím selektovať. Majú tie huby riadne. Nádhera. Je to tam. Jarné farby sú neskutočné. Chvost si vála po zemi, ale tá farba pomarančová, žltá, nádhera. Krásne papule, tu bol chytený, pôjde naspäť. Sa mi ľúbia tieto horné šupiny, jak má krásne spravené. Úplne, kto dokáže aj tá príroda spraviť, že to je úplne rovnaké, sranda. Takže pred chvíľou išla pravá, teraz ide ľavá. Ideme na to, ideme na to. Tu krásne ryby, takže musím to ísť dolať, nedá sa to aj točiť. No, koľko? Koľko si už prekvapkaný.
19. Koľko tam je? 19 800, 17 kg. 17 kg. 17,100. Šponuje teraz tú plotvu. Wow! Nádhera. To je pupkač. 18 kg, dvakrát sláneček 24, balánska. Nádherné ryby to dáva dnes. Brutál. Nádherný. Yes. Poješ, a pošli deda o 10 kg, nech má vác. Alebo maminku. Čaute. Zase jazda na ľavú. Ale ten ide. Horí cievka. Tento ťahá až moc. Idem zdolávať. Krásne ryby dneska. Normálne, že brutál. Mal som 23, 16, 15, 70, 18. Ďalší záber. Bomba. Škoda, ryba sa vypala, je veľký vietor, strašne šponuje ten silon. A nevadí, príde ďalšia. Aj tak nádherné ryby mám nachytané. Takže brutál, chystám krmenie. Vynemeníme baterku do lodičky. Tá už sa nám vracia naspäť, už je tu. Tuto si doplníme vodu. Mám radšej tie guličky vymočené. Jednakže zväčšia aj svoj objem. Mám parádne tie vlasy. Fučí. Zväčšia svoj objem, takže chytám kvázi alebo krmím aspoň 24-kami teraz. A ono to zväčší na nejakých 26 až 28, tak to tam ostane tej väčšej rybe. Primiešavam do toho lacnejší bolíš, krab sardinka, takže nutrakryl, sláneček 24, takže bomba, takto to majú. Dáme si lodičku naspäť. Toto je veľká pomoc, takáto lodička. Je to fakt brutál. Teraz to povypíname. Vypnúť. Lodičku vypnúť. Budú mať navarené aj novo. Majú dobrodky fajnové. Je to tam, strašné bomby. Na miestnu vodu teším sa moc. Čaute. Toto čo je dnes za deň? To je neskutočné ryby a to, že chytím 2,23 za jeden deň na miestnej vode, tak toto už je brutál. To je niečo neskutočné. To, jak sa poví, vola doma musel pekne osrať. Sín asi. Asi. Chcú, aby som čím skôr išiel domov, podľa mňa. Alebo s tým panenským močom ta natierajú doma. Yes!
23 kg. Opäť sláneček, 2,24 balánsky. Ja nechápem, aké ryby to teraz dáva. 16, 17, 18, 23, 23. Neskutočná bomba. Miestna voda, takéto ryby. Klenoty slovenských vôd. Teším sa. Brutál. Môj. Yes. Pozrite na ten pupek. Aha. Nádherná stará ryba, je taká sfarbená, tak do zlata. Jaj. Toto, aha. Nádhera. Krása, krása, krása. Je to tam. Je to tam. 2,23 za deň. Neskutočné. Držte palce ešte do zajtra. Čaute. 23 kg. Ideme ho pustiť. Neskutočné ryby sú to. Brutál. Wow. Yes. Yes. Ľubko, ďakujem. Pozdravujeme všetkých, to je ono. Dobré ránko, takže mám pred sebou posledný deň, ktorý prší, je veľkonočný piatok. Začalo pršať. No a od rána za nejakú 3/4 hodinku už mám 2 zábery za sebou, ale ryby také obidve 10 kilové, takže otočil sa vietor, fúka teraz severný, prší do toho. Včera bol masaker deň, podľa mňa cítili tú zmenu, že ide dážď a išli tie veľké ryby, takže uvidíme, čo to ešte dnes dá. Hovorím, 2 rybičky už sú vonku, dávam už len ten osvedčený sláneček, pochytalo to tie väčšie ryby, čo sa teším. A krmil som vlastne 24 sláneček plus nutrakril, to je, obidve guličky sú z rady Maniak, takže tá istá zmes, len iný aminokomplet a príchuť. No a ideme pokračovať. Teraz som vyviezol po druhom zábere. Čakám, kým sa mi loďka vráti. A idem oddychovať opäť do auta, keď je takéto počasie. Na sonári aj málo rýb bolo vidieť zatiaľ. Takže autopilot, pekne loďka sa nám vracia na miesto. Krásne to vykresľuje dno. Lodička už prichádza. Tak, výhoda tejto novej RT7, máte to všetko v jednom a nie je tu odraz slnka, ničoho, krásne to funguje, aj keď svieti slnko, pekne to vidíte. A takisto aj teraz ten ovládač, keď si dávam tú loďku k brehu, hneď to funguje. Takže za mňa je to o mnoho lepšie to funguje. Sú to také moderné vychytávky, ale treba ísť tou dobou, takže prináša to len viac úlovkov a máme viac možností využiť ten čas pri vode a pochytať tie ryby, však na to sem vlastne ideme, hlavne oddychnúť a tie ryby sú už taký bonus, takže čaute.
jak sa povie, aprílové počasie, to presne vychádza. Slnko, dážď, vietor, slnko, dážď, vietor. Takže pár hodín už mám len do ukončenia. Aj som rozmýšľal, že som pozeral radar, že sem ide ten dážď, tie búrky. Či sa nepobalím, ale dal som tam 30 guličky a uvidíme. Vydržím ešte nejaké 3 hodinky a pôjdem domov. Možno, že ešte niečo pípne. Ubral som aj to krmenie, takže skôr už teraz taká náhodná ryba, ktorá tam sa chodila krmiť, že či to náhodou nezobere. Ale na tie 30-ky nie je toľko záberov, jak samozrejme na tie 24-ky, tak je to také, no, uvidíme. Čaute. Tak mám pobalené, jasné, že v najväčšom daždi ide búrka, ukazovalo, že nemá 3 hodinky pršať, reku, tedy sa pobalím, ale pršať to má teraz stále, sa to tu zvrtlo na tých horách, je to pobalené, síce len tak všelijak nahádzané, nie upratané, ale však zajtra má byť dobre, doma si to už upracem. Brutálna rybačka, asi najlepšia na zväzovke, na miestnej vode za celý svoj život. Brutálne ryby, 2 ryby cez 23 kg, akože to sa mi aj nesnívalo, to je brutál. 18, 17, 16 kg ryby, 15, kopu desín, ale brutál. Takže najlepšie fungoval Rada Maniak, Nutrakryl. A samozrejme sláneček dával teraz najväčšie ryby, 2,24. Teším sa na ďalšiu výpravu, držte palce, idem domov za malinkým, za Mírkou, veľmi sa teším, už ma čakajú a veľmi ich ľúbim. Držte sa a nech sa vám pri vode darí. Čaute.